Zdravím ľudia, zdravím Minecraft Crazy Idea. Dneska som si pre vás prichystal pastu, ktorú by ste mali asi každý vedieť, lebo som sa nudil, tak nevedel som, čo natočím. Tak ja vám idem teraz ukázať, ale tieto veci by ste mali mať cobblestone, teda stone, cobblestone, iron door, môžu byť kľudne dve, našlapám dosku z kameňa, lopatka, to aby som mohol rýchlejšie kopať tú trávu a krumpať, aby som rýchlejšie mohol tie kamene po sebe rozbíjať, dve čestky, TNT a diamant. To je také základné. Zoberiem si cobblestone a ideme na toho. Tak ale ja neviem prečo. Si robím miesto pre ironové dvere, takže tak. No, zoberieme lopatku, vykopíme si tu dve bloky po zem. Dobre, takže takto to máme. Teraz zoberieme TNT, počkajte, ja si ho teraz dám a ideme. Takže takhle, cobblestone, aby sme sa zakryli však. No, dobre. No a TNT si ešte chcem dať. Ja dám týme sred. No. Aspoň takto.
akurát ešte potrebujeme sem dať dovnútra tú čestku. Tak to ešte nie. Dobre, ja sem si dáme diamant, pretože to je také lakadlo. OK, a to sme zakryť teraz. Zatiaľ hlinou. No ale naraz to má to napravu, takže by to nemali spadať určite. Takto. Teraz sem dáme ironové dvere. Jedný, hop, druhý. Dobre. No a ešte takým dosahom. Dobre, takže ideme to testovať. Aha, domček. No tak ale pozor, on keby asi ví, že je to pasca, no tak asi keď to skontroluje, že to nie je pasca, vstúpi tam. Tak ale keby on začuje ten tečko, jak už pokynul, tak preto som to radšej dal toto, aby keď ste ju aby ho to rýchlejšie zase hodí na viac viditeľnosť. Čiže aha. Odorti, to je pasca, jak sa dostane von? Lík o grump! Tá pasca je hotová. Tak vám ďakujem za pozornosť tohoto videa, dávajte prosím lajky, odbery, tak zatiaľ dovidenia.